Áno, máte pravdu. Môj detko zbieral informácie o ňom a starostlivo si ich spisoval do svojho denníka, ktorý mám teraz v rukách ja. A poznal sa váš detko s Kolbem? Nie priamo, ale počas druhej svetovej vojny boli väznení v tom istom koncentračnom tábore. Môjmu detkovi sa podarilo ujsť. Za to šlo niekoľko väzňov na smrť a medzi nimi bol aj Kolbe. No tak mi porozprávajte o tom vašom úžasnom svetom. Maximilian Mária Kolbe, vlastným menom Raimund, sa narodil do tkáčskej rodiny v Poľsku vo farnosti Pabianice Márii a Júliovi Kolbovcom. Bola to veľmi nábožná rodina a Raimundovi sa už ako 10-ročnému udialo niečo zvláštne. Matka Božia, veľmi ťa milujem. Každý deň sa spolu stretávame po modlitbách. A dnes ťa prosím, vyjav mi, čo bude zo mňa v budúcnosti. Dávam ti na výber z týchto dvoch korún. Kráľovská je znakom čistoty a trňová korunou mučeníctva. Ktorú si vyberáš? Vyberám si obidve. Od tých čias nastala... Počkaj, na čo mu boli obidve? Jedna mu nestačila, taký svetý lakomec. Nemyslím si, že to bolo lakomé. Alebo sa vám zdá život v čistote a mučenická smrť ako lakomosť? No dobre, pokračujte. Od tých čias nastala u Raimunda zmena. Bol označený znakom svojho poslania a jeho prostí rodičia začali akceptovať jeho túžbu zasvetiť sa duchovnému stavu, čo však kazilo ich plány. Kvôli nedostatku financií mu nemohli poskytnúť dostatočné vzdelanie.
Chlapec bol však bystrý a tak si ho všimol miestny lekárnik, ktorý ho začal doučovať. Roky plynuli a Raimund sa dostal na strednú obchodnú školu. Tá však nemohla pripraviť svojich žiakov na kandidátov teológie. A znova zasiahlo čudné riadenie, ktoré rozhodlo o jeho osude. Do Pabianic prišiel františkánsky misionár Páter Peregrín. A hlavne, šírte Krista medzi sebou. Na záver mám pre vás ešte jeden oznam. Naše kláštorské gymnázium v Lvove príjma nových chlapcov. A teda, ak cítite v sebe duchovné povolanie, neváhajte, pretože práve toto je šanca pre vás. Otec, mama, učili ste Pátra Peregrina. Dovolíte mi s ním ísť? O takom niečo nechcem ani počuť. Počuješ? Inak to z tej tvojej hlavy vybijem. Otec, veľmi vás prosím, dovoľte mi s ním ísť. Raimund, ale veď vieš, že nemáme toľko peniazy, aby sme ti zaplatili štúdium. Mama, veľmi vás prosím, dovoľte mi s ním ísť. Raimund, my o tom ešte popremýšľame. Nezvládneme to. A nezostane na budúčníko. Pokladám to za Božiu vôľu, ktorej sa nemôžno protiviť. Myslím, že by mal ísť. Nech je tak. Pošleme ho spátne. Raimund, s otcom sme sa dohodli, že môžeš ísť s Pátrom. To fakt ďakujem. A tak sa Raimund ocitol na gymnáziu v Lvove. Bol šikovný, múdry. No jasné, hotový génius. Prečo píšete tento článok? A prečo cítite voči nemu taký odpor? Neverím tomu, považujem ho za fanatika. Veď kto normálny by v dnešnej dobe spravil to, čo on? No ale nepredbiehajme, pokračujme. Zvlášť jeden Kolbe. Už prvých ročníkoch som si všimol jeho talent a múdrosť. Prekvapil ma hlavne svojimi matematickými schopnosťami. Je realista, uvažuje logicky a čo si zaumieni, to zrealizuje. Aj keby mu to malo byť ostatným nepredstaviteľné. A nechýba mu fantázia, ani cit pre romantiku. Má svoje hodnoty. Všetkých by tu prerástol svojou nábožnou hodnosťou. Máš pravdu, chlapec je výnimočný. To sa zvláštnu Boží. Páter Peregrín, Rozprávaj. viete, Páter, minulé som pochopil, že nepoškodená chce, aby som ránil jej česť a hrdosť. Viem, je to zvláštne, ale ako keby som mal byť jej rytierom, čo vy na to? Raimund, choď radšej rozímať modlitbe. O pár týždňov budeš mať večné sľuby. Choď sa radšej pripravovať. Choď pred! Ale. Tu si tu zás? Vieš, prečo som tu? Vystup z reále, neskladaj tie sľuby. Ja to nemôžem! Nebudeš predsa na veky hniť medzi týmito chladnými kláštornými múrmi. Ukážem ti pôvaby života za nimi. Nie, tu sú pán, choď pred zmizni. A čo tak? Vojenská kariéra. Odvaha ti nechýba, rýchlo by si sa vypracoval. Bol by z teba národný hrdina. No? Nie, to je samé klamstvo, lož. To je klamstvo. No tak, Raimund, máš šikovnú hlavičku. Tvoje matematické schopnosti ti môžu zaručiť zabučeného človeka, objaviteľa. Budeš mať veľa pôc a obdivovateľa. Môžeš dosiahnuť to, o čom ostatní môžu len a len snívať. A čo ťa čaká v reholi? Zabudnutie, pokora, zrieknutie. Len o tom
Má pravdu. Tu dlhšie nevydržím. Musím vystúpiť z rohov, letec za pátrom, on to pochopí. Raimund! Máska, odpust! Raimunda posielajú do Ríma. Počkajte, a to sa tí svätí bežne rozprávajú s diablom? Nemajú s kým komunikovať? Zdá sa vám to snad správne? On nebol v kontakte s diablom. Bol len pokúšaný. No. Raimunda posielajú do Ríma študovať filozófiu. V roku 1914 skladá večné sľuby a príjma rehoľné meno Maximilian Mária Kolbe. O rok neskôr končí filozófiu a nadobúda hodnosť doktora. Spolu so 6 spolubratmi začínajú skutočne bojovať proti šíriacemu sa zlu. Zakladajú združenie Milícia nepoškvrnenej a zasvedcujú sa Panne Márii. Začínajú vydávať mesačník, síce s ťažkým začiatkom, ale v roku 1939 počet odberateľov presahuje 500 000. Takto rozbehnutý otec Maximilián odchádza na misie do Japonska, kde zakladá ďalšie vydavateľstvo. Páter, pozrite, prišli som brata Maximiliána. Ukáž, naozaj. Ale bol poslaný už pred 5 mesiacmi. Drahí bratia, pricestoval som do Japonska. Tu je všetko čudné. Ľudia so šikmými očami, namiesto lyžičiek používajú paličky, rohožky namiesto kresiel. Skrátka, všetko je tu iné. No pomáha mi tu niekoľko domácich a dnes už držím v rukách prvý výtlačok mesačníka. Japonci vôbec nepoznajú Matku Božiu, ani Ježiša, a takých o nich rozprávam. Je úžasné vidieť, ako sa obracajú. A ešte koľký. Dokonca prišiel predstavený buddhistického kláštora. Spolu sme diskutovali. Potom v svojom kláštore prednášal mníchom o všetkom, čo videl a počul. Pozvali ma k sebe a ja som im trpezlivo odpovedal na všetky otázky o Bohu a Márii. Náš mesačník sa šíril čoraz ďalej a mne sa naskytla príležitosť ísť ho šíriť do Číny a Indie. Teším sa, že moja výprava nebola márna. Nepoškvrnená vedie každý môj krok, ale prišiel mi list od otca provinciála, aby som pricestoval späť do Poľska. Tak sa teda uvidíme o pár mesiacov, brat Maximilián. Idem otvoriť. Pochválen buď. Na veky, amen, brat Maximilián. Poď medzi nás. Vítaj, Maximilián. Aká bola cesta? Veľmi dobrá. A kedy si prišiel? Včera ráno šiel som rovno na kapitulu a potom smerom k vám. A vy, čo tu máte nového? Vzadu som videl nejaké nové stroje a je to tu akýsi väčšie. A čo ti povedali na kapitule? Zostav. Môj. Čo bolo? Brat môj, to prichádza vojna. Nadišli strašné časy. Spustli cesty, trosky poľskej armády ustúpili a všetko zarobili nemeckí vojaci. Otec Maximilián organizuje pomoc pre utečencov. Nerobil žiadny rozdiel. Poliak, Žid, reholník. Pre všetkých mal rovnaké ľudské srdce. Nastal 17. február 1941. Vzduch dále vzduch! Toto tu máte. Serevodný Maximilián Mária Kolbe, vlastným menom Raimund. Áno, to som ja. Pôjdete s nami, odvedte ho! Vravela som ti, že máš vystúpiť z rehole, kým je čas. Teraz zomrieš, ako ten najposlednejší chudák! Otca Maximiliána odvliekli do väzenia. Strávil tam noc, počas ktorej napísal posledný list svojim spolubratom. V ňom písal: Milí môj, dajme sa nepoškvrnenej, čoraz dokonalejšie viesť, ako a kde nás ona chce mať, aby sme sa dobre vykonanými povinnosťami pričinili o to, aby sa pre jej lásku všetky duše zachránili. Na ďalší deň ho odviedli do koncentračného tábora v Osvienčime.
Dostal číslo 16670 a zaradili ho do bloku, kde boli väzni určení na ťažkú prácu. Keďže bol chorľavý a pre telesnú slabosť niekedy nevládal, dozorcovia ho často bili a kopali. Hej, čo to je? Poďme, stávaj. Verný pozor! Jeden chýba. Čo? Ako to, že chýba? Okamžite nájdi jednu svinu! Našli ste ho? Nie. A koľko väzeň, ktorý ušiel, ešte nebol chytený. Niekoľkých z vás odsudzujem na hladovú smrť v bunkri. Za trest a ako výstrahu pre ostatných. Ja nechcem ísť na hladovú smrť, neprosím, nie, nemám to Ocem, čo chceš? Chcem ísť nástroj na miesto neho. A prečo chceš ísť? Lebo on má doma ženu a 3 deti. Ja nemám doma nikoho. Odveďte ho, na miesto neho! Prehltnutý smútkom a pokorený túžbou nájsť sa. Počítal som ľudí, ktorí usmiali sa na mňa. Cez tie tváre plné Janov smiechových hľadal a našiel som ťa domcov počúcich. Ty si v nich, áno, viem, to vynášam. Kde si bol, kde ľudských duší máš svoj chrám. A ja tam, na tom mieste, knôtik zapálený mám. Ty si v nich, áno, viem, to vynášam. Kde si bol, kde ľudských duší máš svoj chrám. A ja tam, na tom mieste, knôtik zapálený mám. A ty si tam. Otec Maximilián sa so svojimi druhmi modlil a nahlas spieval. Podzemie sa zmenilo na katakomby, kde sa veriaci kresťania pripravujú na smrť a oslavujú Pána. Každým dňom ich hlasy tícha. Väzni umierali od hladu a od túžby. Otec Maximilián sa modlil najdlhšie
Ďakujem, že ste si na mňa našli čas. Teraz už aspoň viem, ako to bolo. Dovidenia. Pekný deň, dovidenia. No vy ste kto? No čo myslíš? Ešte stále si myslíš, že som fanatik? Nie. Tvoja obeta ma presvedčila, že Boh a láska skutočne existujú. A ďakujem ti za svedectvo lásky, ktoré si vydal svetu. A nezabudni. Boh je láska, a k tej láske je Bohu, a Boh je v ňom. Svätý Maximilián Kolbe, oroduj za nás